Čau, ja som Trollfarko a ďalej vítam u ďalšieho videa, prvého videa Shakes and Fidgets, privát serveru, ktorého, kto to založil, máš kanál v popise a poďme rovno na to. Urobíme si postavu, to bude, neviem, to je nuda tu robiť postavy, tak dám, to je taký tu kabel úplne, hej, tu kabel, peniaze. Míňal peněži na automato, unitato, half unicornat potato. No ja to natočím, jak si budem robiť tú postavu. Tak budeme taká tu nejaká, fuj, to sa mi nelúbi moc. No, dobre, uši. Ne také negerške necháme, nie? Čo to je? To čo je za nos? Vyzeráš jak píšta. Lakatoš. Nos. Taký prasačí frňak nechám. Oči nechám tieto. Obučí. Kawaii. Kawaii. Obočí. Dáme nasrané obočí. Nie, dáme také normálne obočí. Barva vlasu. Bude to, tu nie je normálne hnedá, no tak dáme túto hnedu extra. To je také tu kabelské. Budeme kúzelník uložiť. Meno si dáme Trollfarko LP. Áno, Trollfarko LP. To vystrihnem teraz. No ja teraz neviem, lebo nejako mi to nešlo, tak si... Ako fakt, ja ho neviem nájsť. Nerobte srandu, vo videu. Neviem, kde to je. On komentár napísal tejto. Prenkol. To bol hociak. Jo. Aha, tejto som sa kúkal. Hej. To neviem, to je. Ja si možno spomeniem, jak sa on volal. Adam Jiri. Žinek. Neviem. Počkaj, dostal som. OK, našiel som to a lebo som to ukozrel v History a pôjdeme na server. Ryby, masné ryby. 5 koláčov. Adam Janík. Čo mi nejdeš? Nejde ku nejakú, tak skúsime tento. Niektoré idú, niektoré nie. Server Stitch. Ideš? Čo ti mám dať odber? Nedám ti odber, som hnusná svinia. What the fuck? Svet 2, ten išiel. Jak som to robil? Haló? Ricky. Ako s týmto budem mať problémy. Ako fakt pripojním na ony. Počkaj, kámo, Miloš Zeman. Pardon, Zemane. Kuďa. Takto. Ďakujem. Takže. Tak. Potom vám zahrnem takú pesničku za doserete. Vyšli do šeriky, ja som vám rozprávať s kamarádmi a pritom mali nesleduje, lebo ja som taký chudák. Ja som taký malý chudák. A som Trollfarko. Oh my god, je 31. O chvíľu je 23, 34,
to nejde. Dobre, nebude to SFG, more, tak tu máme trolfarka. Tak si pozrie, tu a ja budem robiť speed arty, akurát som jeden natáčal, ale to nebol speed art, to bolo také ukázka obrázkov. A teraz tú pesničku, ježiš, jak sa to volá, prdele. Na tomto samej, asi tak. No tak Gypsy, no tak toto není. Takto Gypsy čave. Ciali. Topolčianska. Teraz počúvajte, ja budem teraz držať hubu. 3, 2, 1. Počúvajte dobre. Veľký kabel. Nenechajte sa už. No počúvajte, je to zabité. Či prišla si z Topolčianskej dediny, či väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Si Topolčianska zlatokopka, si Topolčianska zlatokopka. Ide ti len už iba o love, od začiatku ideš len na hotové. Vydáš rieky, kabelky, ľudí to nové. Si Topolčianska zlatokopka, si Topolčianska zlatokopka. Šaj digda, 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 da. Šaj digda, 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 da. Šaj delate, delate, delata. Šaj delate. Dobre, tu máte týchto. A teraz dáme ešte deti, ako vyskakujú. Hej, mami, ja som šťastný, mami. Pozri, ako sa... Prišla si z Topolčianskej dediny, i väčšinou pochádza